rozebírali kdysi, že se stříhat záznam dovede každej, ale na druhou stranu je to poznat ešte pořád. No zatiaľ, ale tak práve preto je to, čo robil aj ten Lennon, presne to isté, že musíte mať svoj záznam a potom sa dá porovnať. No, ale všade na vás volajú policiu, keď robíte si svoj záznam. A teď si to vemte, chudák John Lennon, stejne mu to nebyl nic splatný. Bolo, prečo však? Jak to? Jak? No, až o 4 roky ho zabili. Blázen si po nej prišiel. Neprišiel, ho nechali. Atentáty sa robia tak, že sa nechajú urobiť. Ale to som chcel povedať, že s tým Lennonom. Vidím, že zasa zvania, že kam zavolal Lennon? Že zrušili ten rozsudok tomu chlapovi, tomu Sinclairovi. Čo? Neviem. No jak, zaspieval pesničku John Lennon a o 2 dní prepustili Sinclaira. Bol odsudený na 10 rokov a prepustili ho o 2 dní na to, jak John Lennon zaspieval pesničku na tom veľkom koncerte, ho prepustili. No skúste sa zamyslieť, kam zavolal? Ktoré telefónne číslo zavolal? Do Bieleho domu. No nie, choďte, pozrite si ho. Ktoré číslo? Niekto zobral a niekto prikázal prepustiť Sinclaira a ten súd sa mal povedať, však on bol odsudený podľa zákona. Tak platí zákon v Amerike, alebo nie? No komu volal? No, tak to je taká hlavná. Myslím, že se budú muset jít podívať do kina. No, film nie je až tak, ale je práve založený, to je zaujímavé na tých rozhovoroch. Je založený. No a teraz, keď bola tá bitka toho Trumpa s tým Zelenským, to je víťazstvo justície. Všetko už povedia, všetko ste si sám nahrali. Všetko ste si nahrali. Odpadol kameň všetky. Lebo ja mám o tomto všetko nahrávky. Ja mám celé zdokumentovaných 7 rokov. Ja ich zverejním, aby študenti študovali, ako to je. Pretože som celý čas nemal advokáta. Advokát je na to, aby maskoval. Podľa toho, jak který. Preto sa vás pýtam, komu zavolal John Lennon? No tak asi nejakému nedal. Nikomu nevolal. Ne? No a kto prepustil toho Johna Sinclaira? Veď sa nikto nepýta, celý svet sa nepýta. A jak to, že dostal 7 rokov, nevedel dostať zelenú kartu a zrazu dostal? A ten úradník to rozhodol. Predtým to nejak zle čítal ten úradník. No, takže vy mi hovoríte... Tak platí zákon v Amerike, alebo neplatí? V každém státě platí zákony. Ja sa obávam takto, by som bol nerad, keby toto tak skončilo, pretože sa napíše zároveň, chcel som vás vidieť. Čiže to je vlastne už spôsob jednania pána Vlády. We're sorry, the number you have reached is not in service. Please check the number or try your call again. This is a recording.